A čo sa povedal ten plafón? Ale čo je? Ja sa musím sústrediť, more. Dobre. More, nemali sme toho toľko vypiť do piče. Ale ten Číňa nám toľko to nalieval. Čaute chalani, dáte si ešte pivo? Ale ideš mi niekam, more. A môžem vám nejak pomôcť? Zmizni do piče. A vypadnime odtiaľto. Hej bro, nevidíš nejaký obchod? Treba nové šaty. Co ver? Hej, hentam vidím nejaký fashion obchod. Čo ti jebe? Tak poďme tam, kúpim dačo pekné. Tak super, poďme tam. Kúky, to bolo teplé, more. Aha, sorry, tak poďme iba. Dobrý deň! Dobrý deň. Ty kokot, to sú jaké šaty do piče? Ja si zoberiem vás tie ružové. Moje sú tie modré, ale teraz platíš ty. No dobre, ale už poďme domov. Nikole, ja som ako princezna. Tak to sme pekne dojebali do piče. Dobre, radšej tak si chcem ísť domov. Kamo mám more zavolať, keď skoro ani nevidím? Kúkaj, hento je lajička, ja tam pôjdem a ja si tam zadnem a basta. Čakaj, už volám. Zdravím, taxík, potrebujem taxíka do Gabčíkova. Kam? Do Gabčíkova na lavičku, do piče. Na lajičku? Ja nejsem najebaný, čo ti jebe? Dobre, ja som tam. Pesa mám si. Boha, zmizni odtiaľto. Ja však ich nechaj, čak to sú len deti. Uzeranti! Ale zväzde. Nie, ale že len deti. No ale však to aj sú svine. No, už vidím taxík. Buďme radi, ak nám zoberieme niekto. Ale čo mi je? Kam to bude, chlapci alebo devčatá? Ciele, ja som muž. Do Dunajskej stredy nás zober do piče! If I was your best friend, I want you around all the time. I want you around me all the time. Will I be your best friend? If you promise you'll be mine. Girl, promise you'll be mine. He said he's just a friend. Uh-huh. Now girl, let's not pretend. Come on. Either he is or he ain't your man.